Je to neuveriteľné, ale čím ďalej tým viac ľudí si myslí, že bývalý minister obrany to so Slovákmi a Slovenskom myslia vážne. Že nám chcú len dobre a že všetko, čo sa dialo počas ich vlády, bola iba blbá náhoda. Že to, čo teraz robí, že zbiera podpisy pod referendum, ktoré na 100% nebude úspešné. Len preto, lebo ich vláda ústavnou väčšinou rozhodla, že pokiaľ má platiť referendum, musí súhlasiť 90 poslancov národnej rady. Že to je opäť iba zákerný ťah z jeho strany, kedy bude poukazovať, že vláda sa bojí, že vláda nechce a že nepočúva ľudí na Slovensku a že ich ignoruje. Pravda je však taká, že vláda už dávno mala konať v jeho prípade. Pokiaľ pred voľbami tvrdili, že to, čo spravil, je nezákonné a protiústavné, tak za ten rok mali kopec možností svoje tvrdenia dokázať. Tak toto ten, ktorý podľa vlády porušoval zákon a ústavu chodí veselo po Slovensku a robí dokonca referendum proti ním. Ako dlho chce ešte vláda čakať? To naozaj na Slovensku neexistuje spravodlivosť. Najnovšie si bývalý minister už robí plány, kto a kedy bude môcť niečo povedať a vysielať a koho pokiaľ by sa dostal opäť k moci zablokuje. Ono to zase nie je nereálne, pretože strana demokrati rastie a má už okolo 5 čo môže ale aj nemusí byť pravda. Ale pokiaľ by sa dostali do parlamentu, môžete si byť na 100 istí, že budú mať nejaké rezorty. Minimálne dva a slovo vo vláde tak ako dnes Andrej Danko dokáže manipulovať so smerom a hlasom len preto, lebo si je vedomý, že pokiaľ by odišiel vláda padne. Tak presne toto isté hrozí u budúcej vlády, ktorej by mohol byť členom aj strana demokrati. A môžeme s určitosťou tvrdiť, že progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita či kresťansko-demokratické hnutie by nemali námietky, keby tento pán bývalý minister začal plniť svoje predstavy, ktoré verejne pár dní dozadu povedal. Z jedlom rastie chúď a Jaroslav nad vidí, že Slováci sú dosť sklamaní, pretože očakávali niečo iné. Ale to iné neponúka Jaroslav nad. Musíme mať na pamäti to, čo spôsobilo rozhodnutie veľa Slovákov dať hlas Igorovi Matovičovi. Keď si veľa z nás povedalo a veď bude aspoň sranda. Dnes vieme, čo nás táto sranda stála a stád ešte bude. Dnešná vláda aj napriek tomu, že má neobmedzené možnosti, sa ako keby bála a nespravila s týmito politikmi vôbec nič, čo sľubovali pred voľbami. Stále počúvame iba, že spravodlivosť je pomalá a treba čakať. Obávam sa však, že spravodlivosť takto pomalá sa im veľmi nepekne môže vypomstiť, práve tým, že nechávajú až neuveriteľne veľký priestor osobám, ktoré dokážu veľmi dobre využiť akúkoľvek možnosť na získanie voličov. A či už budú mať demokrati 5 alebo 6 je teraz úplne bezpredmetné. Pretože pokiaľ budú mať možnosť a dostanú ponuku od progresívneho Slovenska, tak ju na 100 neodmietnú a potom začne pre terajšiu vládnu koalíciu skutočné divadlo. Keď sa terajšia opozícia začne mstiť a opäť zatvárať smerákov do cieľ predbežného zadržania. Áno, smer má ešte 3 roky vlády pred sebou, ale čo sú to tri roky? Ani sa nenazdáme a máme ďalšie voľby. Práve preto si musí vládna koalícia uvedomiť, že je na čase plniť to, čo voličom sľúbili pred voľbami. A viete, čo je na tých sľuboch najlepšie? Sú zadarmo a nič nás nebudú stáť, pokiaľ sú vyhlásenia smeru spred volieb o dôkazoch pravdivé. Téme zvrátených chúťok Jaroslava Nadia sa venoval aj bývalý poradca a politológ Eduard Chmelár. Ten žiada opozíciu, aby sa dištancovali od vyhlásení bývalého ministra obrany. Od naďových fašizoidných plánov sa musí dištancovať každý demokratický politik. Veľmi sa teším na ten deň, veľmi sa nám teším a on príde, hovorím vám, ten deň príde, keď ich vypneme všetky. Všetky. Ak sa budú hlavné správy, infovojna a podobné gercky tváriť, že sú normálne médiá, no tak to teda nie. Pôjdu všetky pekne. Takto bez škrupulí sa na svojom skutku kanále vyjadril včera líder prepitujem demokratov, jaro o svojich plánoch s alternatívnymi médiami. Dávam to do pozornosti najmä tým, ktorí hystericky moralizujú, aká je tu vraj nesloboda a ktorí rýchlo stratili pamäť. Ako narábali so svojimi oponentami vlády, ktorých súčasťou bol práve tento arogantný darebák s väčšne prebitým čelom. Vyzývam týmto všetkých predstaviteľov opozície, aby sa od týchto slov a od spolupráce s takýmto extrémistom dištancovali. Lebo v demokratickom štáte nejaký politik nemôže svoj voľne rozhodovať o tom, či nejaké médiá vypne, ako sa to už protiprávne stalo počas Hegerovej vlády. Nehodnotím kvalitu alternatívnych médií, mám s nimi svoje skúsenosti, E-Report ma na politickú objednávku špinavo osočoval a majiteľ hlavných správ ma blokuje, lebo detinsky trucuje, že som za kvalitnejšie konzervatívne noviny označil štandard. Ale za pseudomédiá by som pokojne mohol označiť aj plátky ako denník N a mám na to rozhodne vyššiu kvalifikáciu ako politrubiaro. Červené deníčky, ktoré uverejňujú selektívne informácie, rozhodne nesplňajú atribúty žurnalistiky a ak organizujú diskusie s verejnosťou, opúšťajú priestor médií a vstupujú do politiky. No v živote by som si nedovolil ich zakazovať a takýmto hrubým spôsobom obmedzovať slobodu prejavu. Toto vás čaká, ak znovu uveríte takýmto lotrom, ktorí už dávno mali sedieť vo vezení za spreneveru štátneho majetku a vlasti zradu a ktorým nečinnosťou orgánov činných v trestnom konaní opäť rastie sebavedomie. Demokrati Jaroslava Naďa nie sú len pokračovaním Matovičovskej politiky inými prostriedkami, sú priamým ohrozením demokracie a preto by sa mal od ich fašizoidných plánov dištancovať každý skutočný demokrat.